Tak ma v minulosti pomenovali na klube, keď som vo vášnevej debate medzi Východom a Bratislavou o sídle nového štátneho úradu. Ja, človek bývajúci v Martine, povedal, že v Bratislave jeden úrad ani nenásobí, ani nedelí, ale na východe ten úrad aj násobí. A vy ste si ako nevýchodnia vybudovali objektívny pohľad na východ, musíte mať k nemu vzťah a musíte ho poznať aj ináč, ako len keď ste tu na dovolenke, alebo keď sem zavítate ako politik. Ja nielen, že som v Košiciach študoval, ale som si na stavebnej fakulte našiel aj manželku a na východ chodím rád a často. A nielen do Krompách, ale aj do zákutí, ktoré nemajú páru, či už je to Brezovička alebo Vysoká, kde moja manželka chodila na prázdniny. Na východe sa musíte nadýchať celého toho života, aj toho tvrdšieho, ale krásneho, toho pravdivého života od krstiny, cez svadbu a cez ten bežný život, ktorý na tom východe je.